Náš filmový hrdina kaskader Maťo Michale! Nech spraje trik potoková žúpa! No! Maťo, ideš! Nehambi sa! Maťo, ideš! Nehambi sa! Bože, ale nemám celú pásku! Maťo, ty to kameruješ? Videl, ty máš najlepšiu, kameruj! Maťo, ideš! Strihaj na zadné, ideš! Ideš! On je na city! Máš rodina! Rodina počí kríze! A ja obytík, ale do piči! Teda doma. Dobre, môžeme prehrať. Bolí. Co to nevycentruje? Máte už niekde takto nové koleso dozadu! To je v rysi! Michal, to nevycentruje! Michal! Ja kapem! Jever! Kde ide? Evo se na to ušlo! A teda bolu! Dobre! Dobre, tu všetko musíme. Rysi! To už čo je? Nemá sedlo! Už nemá!